Ahojte ľudia, moje meno je Jacek, zostávam v dnešnom videu si poprvé pozrieme na upgrade, ukážeme si všetky novinky, zareagujeme sa na Battle Pass, určíme môj nový skin, tak ako má byť Kerika, Alkan Wukonga a Dodo Wonderku, tak my si určíme svoj skin a zahráme si hru, dáme toto, Battle Pass a zahráme si hru normálnu Battle Royale, ukážeme si nové zbranie, poviem vám, čo nás čaká v blízkej budúcnosti a môžeme ísť na to. Takže si poďme zareagovať na Battle Pass. Poďme si tu na Battle Pass. Akože v Battle Passe nič, ale tu mám bonus stresové stavy. Toto tam boli, to už na začiatku sezóny. Ale pridali nám toto. Prvé stavy sú takéto. Ako nič moc. Akože tie prvé sa mi páčia, ale veľmi nič moc. Červené. Dobre. Posledný bude nejaké také. Ten Big Deal s tou kuklou je pekný, ale jeden veľký je pekný. Dal by som im takých 60 a nový secret skin je Midas. Ja už som si to trošku hral po upgrade, by som vám našla nové novinky. Mám tu až 3 style. Prvý style je takýto. Prvý style je to takto. Prvý style je takýto. A tretí style je takýto. Takže to bolo Battle Passu. Rýchlo si prejdeme dnes na shop. Máme Gold Marina. Neviem, či to bolo ráno, bo ráno som nehral, bo som v škole. Pridali nám každopádne nový mod. V blízkej budúcnosti. Ale nie, to už bude k novinkám. Takže to je pre Battle Pass všetko a zatím ahoj. V tomto videu bude aj novinky, takže nemal som povedať zatím ahoj, ale poďme k veci, poďme k novinkám. Novinkami môžeme vykliknúť to, že do hry máme veľa nových zbraní. Vrátili sa nám tu dokonca exotiky, čože je niečo extrémne. Máme exotickú mamutku, tuším aj. Proste exotiky, necháme sa pripraviť. Máme tu na challenge o karty, teraz máme shadow, keď budeme vykladať barona, to robíme ako celý Fortnite. Hráči, budeme veľa vykladať barona, tak sa nám odomkne karta zelená, to znamená, že budeme mať prístup vo čiernych trhoch na môžeme ísť do takých miestností, kde budú exotiky a potom ja. Pamätáte, teraz toto som ja, artist z budúcnosti, ktorý strie toto video a zistil som, že vám tam dám pohľad z replay módu od tých exotík, lebo tam je to zamknuté dvere a za nimi sú exotiky v každom sejfe a vám to ukážem v replay móde. Takže užite replay mód. Ja som v trezore v replay módu. Tu je táto čestka. Tu a tu budú nejaké exotiky. A som tu na. Teraz vám to ukážem, za ktorými dverami vlastne som.
Budem sa zorientovať v tom replay módiu. Tu nás za týmito. Tu nás som krysáka a tu nás sú tieto tu na dvere. Ale pri móde sa to nedá zostať a tu bude exotiky a tak. Ale každopádne na každom e-shope sú tieto dvere a dá sa to tam kúpiť. Tu bude NPCčko, mi dá sa. Takže toto je všetko z toho replay módu. Príjemnú zábavu na videjku ďalej. A potom ešte dávku pár, ktoré už viem. Každopádne nám dali taký LT mód. Máme veľa nových skinov. Veľa nových skinov. A tak. Veľa nových skinov, lebo som nám to vykli. Novú zbraň vratili Panda Midas. Plánujem teraz v budúcnosti natočiť video Midas Challenge, lebo Midas je proste na skin, keď sa to zabudlo vysloviť. Na skin. Ešte natočím k tomu podobnejšie video, kde si vyberieme skin, alebo teoretický style, ktorý bude náš. Potom ho môžem zmeniť, ale musím ho mať minimálne 2 mesiace. Potom ho môžem zmeniť. A to už bolo z tohoto upgradeu novinov všetko. Každopádne ešte máme viacej novinov, ale to sa pozrite na iných youtuberov, lebo ja to neviem všetko zistiť. Ale toto už bolo z dnešného videa všetko a my sa uvidíme vo hre. Zatím ahoj. Ja sme vo hre. Tam si padneme. Ja by to videl, že si padneme na tento tu na shop. Lebo Seaport, tam je veľký, takže bude blízko medailoniek a môžem ho ísť pušnúť. Novinky som vám každopádne už povedal. A toto je iba taká hra. Ukážeme si nové zbranie a poďme sa na tieto tu na 2 domy a potom sa tam presuniem, nechcem tam ísť. Zbyte sa inflácia lepšie viac. To je to pekné. Málo nám tu napriniesol zelenú. Typek. Môžeme ísť pomaly pušnúť medailoniaka. Alebo donesieme tu na a dostaneme lepšiu. Asi lepšiu. Akože ja som niekedy strašne mal slabosť. Moja slabosť bola tá, že som strašne rotil fajty. Za každú cenu som chcel fajtiť. V tom som sa už poučil. Už inak viem si povedať, že nebudem fajtiť, idem sa radšej naučiť.
som len taký... Čo nám tu padne? Fialová pumpa. Super. Táto je stále lepšia. Vyskúšali sme si ju, keď pán ten dám. Pán ten dám, to neviem, ako to vyslovuje. Takže... Isté je barva, ale je väčšina slovní. Snipuja velice rád. Počkajte, chcem. Tam už odstranil tú animáciu Sub-Zero. Ja veľmi rád si asi tu idem kúpiť. Napríklad plazmatík. A potom to sú už len trestké za nič. Takže ľudia, som mŕtvý, to sa nedalo, typujem na mytickú mamutku a dávajte odber, ja vám ďakujem, že ste pozerali do konca a majte sa a my sa vidíme brzy u ďalšieho videjka. Zatím ahoj!